Bam bam biram, bam bam biram, bam. No, to je naše bíra, toto je bam, naše video u Miška a my s Reďom. No tak on má po vás prísť, mám, a čo som aj... Dobre, idem zastúpiť Miška. Čaute, moje meno je Miško a dnes prvý balík. Rozbalilaj mne darček. Tam sú peniaze, hem to pod Erikl, tam sú peniaze. Ideme. Dobre, ideme točiť. Vytrhneme. Dobre, poďme na to. Idem točiť. Dobre, za predstavenie. Všetci sa tvárte, že... Modlíme sa... Poďme meditovať, Meditujeme. Bože, daj nám silu do tohto videa. My sme natočili tento unboxing. Počkaj, odbališ kontanc. Dobre, poďme na to, nerobili video zo seba. Čaute ľudia, moje meno je Miško a dneska som tu s týmito dvomi retardami. Predstavte si. Ja som... On byť Rage. Ja byť Rage. A ja byť... Gamo. A ja byť Mišo. Dobre, proste, je tu reč... Mám vás vôbec. No proste, som tu s Gamom a Rageom a dneska tu máme balíčky od fanúšikov, ktoré mi došli za posledný týždeň. Mali prísť asi 5, ale nakoniec došli len 3, takže máme čo máme, hej, ideme na to. On čo má. Máme nič. Začneme tak ako postupne, viete, taký od najmenšieho balíčka po najväčší. Tá ty čo. Myslím, že tento je najmenší balíček. Asi tak. Idem si po nožík. Hej. Kuku, som tam mal koľko vecí. Rage. YouTube live. Neverám, že to nie je dobré, hej. Pozri. Počkaj, to nevidím. Ošakania. Pekné to je, nie? Pekné to je. Ahoj Miško, som ráda, že natáčaš na YouTube. Oj, ďakujem. moc ráda sa pozerám na tvoje videá. Prajem ti čo najviac odoberateľov. Si super, pokračuj v tom, čo ťa baví. Ďakujem, že sa ti balík bude páčiť. Páči sa mi už teraz, zamalo, pekne farbené, pekne napísané. Dúfam, že sa ti balík bude páčiť. A nie, ďakujem. Ďakujem, že sa ti balík bude páčiť. Miško mi neposielaj ti žiadne textové správy, pretože nevie čítať. Ty kokos, kamo? Podobáme sa, nie? Boha! No, pozrite sa. To vyzerám jak ja ešte aj. Rage tak očami sa možno podobá. Ja sa podám všetkým. Ty ta čo mám na titulke? Na Facebooku, keď nesledujem moju Facebook stránku, tak čekni v popise. Ty kokos Miško gang. Toto je najas. Chlapci, môžete mi zavidieť. Čak ja zajtra dostane balík v Košiciach. Možno. Svoriš mienko. Dobre páni, povedzte čo v tomto balíčku. Prvé YouTube money. Daj sem, ja to otvorím. Počkej. Otvárač balíčkov. Si, ak som to krásne otvoril? Kokos, pozrieť, tu toho je jak nič. Tu toho je jak nič. Ale chlapci, ešte čo najdôležitejšie, ešte čekuj. Čekuj. 10 centov, hej? Pijeme dneska. Máme tu, hej, akože prvý dopis dokonca, hej, hneď. Ty kokos, čo si jak? Mačička. Jaká mačka? No, to nie je mačička, to je Ahri z LOLka. Tak toto vyzerá pekne. Ahoj Miško. Ahoj. Prvá vec je, že píšem dopis o 22.57. My natáčame toto video o 21.36, takže pohoda. No skrátka posielam. Jeden dopis, 3 obrázky, jeden výrobok a ten bonus sú asi 50 cm. Čo si prajem ti veľa subs. Ďakujem. A toto neviem, ak robím toto, čo máte. Dvojbodka a 3. Čo si dnes robí? A veľa fanúšikov, nie hejterov, ak sa to tak píše. Každopádne dúfam, že sa ti mini balík bude páčiť. Píšem krivo. OMG. Viac neviem, čo písať. Ináč časného Valentína. Ďakujem krásne. Ty koľko to na Valentína už posielal. Ahoj. Trošku meškáme. Meno Barča. Kanál mojej sestry, tu dá nám aj, že LPS Rachel. Všetko nám asi komentuje videa. PS, teraz už LPS ment. LPS ment. To mi teraz zakomentoval, jedno video mi pokomentoval. Pozrite si ho kľudne. Kreslila sestra to tu. Mačičku.
A je tu napísané, vravela, že sa jej na prvýkrát nepodarí a preto je tak, je tu bielitko, je tam bielitko, aha. Je tam bielitko. Podpis sestry, XD. Koľko má ta sestra rokov, lebo je to pekné? Výrobok, kámo, že to je nejaký výrobok. Ale tam máš napísané, tu máš prvé, vidíš? Že čo máš otvoriť, je v druhé? Prvé. Prvý obrázok, prvý obrázok asi prvý obrázok. Chvíľa očakávania. Trápny papier. Oho, tu čo je? Gymnasta, kámo. Gymnastka. Ty. Sexy to je. Ty kokos, Naruto, kámo. To je čistý Naruto toto. To som ja, ale môj obsah. Alebo rečke to preženie s alkoholom. Tu už sa káva vyliala. Takže to bude tu nejaké. Čo ti dáva? Tak toto. Toto je. Tak toto je brutálne. Ja proste, viete čo, ja vám na to poviem. Aj mi môžeš na čo poslať? Počkaj. Prečo to? To je ešte krajšie. Keď Lassi robila sestra. Pes, aj tak to vyzerá. Až to bolo. Líke ti dám. Hlasy, je to fajn. Mne sa to je páči. Je to fajn, hashtag like. Taj kokos, píše tak som piesni prank, hej? Tu fotku píšem som na prvom. Prank piesňou. To čo je ten sopel? To čo tu je ten sopel? Vidíš ten sopel? Počkaj, ja až neviem, či to je vidno. Nepríjem, vidíš? Zaostri ti to. A jak mi to zaostri? Dodobíš to potom zaostrenie teraz celej kamery. Si to proste teraz to posral. Kamo? Pikachu ťa sleduje. Čau, Mojko. Všetky dnešné obrázky ti vyšli, musím uznať. Pozor, tu sú 20, 40, 50, 60, 70, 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 70
ako skončil, pretože môj brat bol mega zvedavý, čo tam je, takže ho roztrhal, bol som trošku nasratý. Ale mamka mi to preložila do takého balíka, čiže ešte neviem, čo tam bolo. Takže ideme sa prekvapiť, hej? Ja už som videl. Kokos, chlapci, tu je toho koľko? Nové kondomy tu mám, hej? Miško! Čauko! Si najlepší youtuber, lepší než Michal PPZ. Wow, dobre. Dobre, tej trafike to opakujem. Dobre. Dobre, nie. Dobre mi taký zvuk, aby sa necítil trápne, že dobre. Toto nie, chlapci. Vidíš ten zvednutý tulipán, vyzerá jak tvoj malý pán. Počka, ale keď to nebochám, tak to je fail. Rúženie sú hustý. Ukáž mi tvoje dudy. Na teatrov sa blízka. Hromy divo pijú. A čo tu je? A albatros šili spolu, až kým nepolapali. Nice. Dobrá! Dojej! Podľa mňa, za túto basiku... 10 z 10. Podľa mňa... 11. Počkaj, ticho. Podľa mňa by si Exploited nezaslúžil to veľké pero, čo dostal. To ty si zaslúžiš to pero. Presne. Ty by si mal napísať basničku, kniha basník mojich basní. Na čo čakáš? Urob to a vyhraj. Počas tohto unboxingu urob prankol na Gama. Gamo, is nic netuší. Ja mu idem volať. Oj, tak kto mi, čo mi Miško volá, čo je? Ja mani? No čau, Miško, čo je? Ahoj, Gamo. Do? Musím ti niečo povedať. Nebude, že sa rozlišol s Nikou? Nie toto, niečo iné. No počúvam. To pre mňa veľmi ťažké, ale proste... Moji fanúšici sa nechcú vo videách. Stále mám veľa komentárov, že choď, daj toho teplého Gama preč. Prečo tam s tebou ten Gamo, vyzerá na 10, daj ho preč. A proste musím ti povedať, naše kamarátstvo skončilo. To si vás dostal. Prepáč, Gamo, mne to je ľúto, ale... Je to prankol! Ty to prankol! Je to prankol! A teraz máš kredit, keď ti píšem, že mi zavolá, tak mi povieš, že nemáš kredit a teraz mi zavoláš. Aha, počkaj, že ja som mal aj tému. Pošleš mi proste tvoj podpis a toto ti pošlem všetko. Čo? Balenie obsahuje, hej, pozor! Balenie obsahuje mega silnú kartičku Arkoholha? Kahalha, či čo to je? Ja netrháj! Moje srdce! Obrázky, Minecraft postavičku, žuvačky, list, ceruzku, pravidko, fixku, dielo, sluchátka z Kauflandu a baterku. A kde sú tie kondomy? Hashtag no rektuna.
Reklama. Aha, tak keď napíšeš dvakrát reklama. To je kýblik od Goga toto? To si nemal poslať Gogovi, ale... Nie, to nie, jak ten oranžový kýblik od Goga. Nevadí. Ja to niekedy, keď náhodou budem s Gogom, čo neviem kedy, asi nikdy. Ja to si bol. Ale tak toto je mŕte dobre, hej, to musí trošku pokrčené akože pošta. A plus, tak sa presne učím, hlavne z matematiky. Kata. Toto je mŕte dobrý balík. Tak s tým, keď budeme mať CSGO, povieš nejakému Rusakovi niečo a ja, proste mu budú krvácať uši z toho mikrofónu, ty kokos, tak chlapci, takto volám bol dneska na Skype. Ooo, ty vyzeráš jak pilot. Pristávaj, je to prudký pád, pristávaj na tom Space Dollar, nech mi to zaprieme! Chlapci, akože Gogo, že mám... Však počkaj, ale ja mám tiež knižku Goga a som nemal tú záložku, takže chlapci, akože už je kompletná. Čítaj ako Gogo, Miško. To asi chcel naznačiť, že sa najlepšie učím matematiku, ne? No, lebo nevieš uhli. Chlapci, ty kokos, pozri sa na to, hej. Creeper. Čuj, peši. Nie, to je zombík teda. Tu ja, tu čo? Počkaj. Kam počkaj? To je oheň, akože horí. Hej, oni na slnku horia. Vieš, musím to posťahovať, asi už to ani nejde, neviem. Tak a víš, a teraz zrazu príde slnko na ňu a že horím, horím, a ešte to môžeš dať a že a umre. Už mu idú hity. A ja som šťastný, tak toto si vystavím na poličku hneď. Ďalej tu máme, že žuvačky, hej, až tri. No tak jedny sú moje. Jedny sú moje. Ako mali byť všetky moje, ale už keď ste tu so mnou, tak ako taký budget za video. Jak vôňajú fajne, hej, akože test chutí. Poďme na to, hej. 10 si tam daj. Dobre sú, hej. Mňam, si koľko ich zjedol? Ešte tu je kanón. To aj funguje nejak. Bude mal nejaký, že chápeš, že ho nabiješ proste. Takže zdravím Viktora, Barboru a Hanu, dík moc za krásne balíčky, fakt ma veľmi potešil, ty kokos. A ja tieto žuvačky. Že už nemajú chuť po dvoch minútach. Poďme si zahrať nejaký song na nich, že? Bolo to pekné, ohodnote to od 1 do 10. Čau. To je bolo pre toto video všetko. Nepoty. Lajkujte, komentujte, odoberajte, zdieľajte. Pozrite si kanály tých dvoch a to je bolo všetko pre toto video. Majte sa a... Čaute. Čaute.